Čaute ľudia, ja som Jaro z varenia pre chlapov. Priznám sa, dnes som nestihol zbehnúť do obchodu a tak som urobil túto jednoduchú večeru zo surovín, ktoré mávam bežne doma. Urobil som zemiakové placky posypané syrom. Ošúpané zemiaky som nastrúhal na hrubom strúhadle. Ak by vám zemiaky po nastrúhaní pustili príliš veľa tekutiny, kľudne ju zlejte. Nebudete musieť do zemiakov potom pridávať príliš veľa múky. Do zemiakov som na jemnom strúhadle nastrúhal niekoľko strúčikov cesnaku. K zemiakom som pridal nadrobno nakrájanú cibuľu, zemiaky som trochu osolil a okorenil čerstvo namletým korením 4 farieb. Pridal som 2 celé vajíčka a trochu majoránu, ktorý som rozdrvil medzi dlaňami. Teraz musím všetko dôkladne premiešať a počas miešania budem postupne ku zemiakom pridávať hladkú múku. Nakoniec po vymiešaní by ste mali mať také polotuhé cestíčko. Na pánvicu, na ktorej budem piecť zemiakové placky, som dal rozohriať trochu repkového oleja. No a teraz dám na pánvicu trochu zemiakového cesta. Zemiakovú placku opečem najprv zo spodnej strany a keď bude opečená, obrátim ju a opečiem ju aj z druhej strany. Dobre opečené zemiakové placky by mali mať takú zlatohnedú farbu. Opečené zemiakové placky som odložil na papierovú útierku, aby som sa zbavil prebytočného oleja. No a takto som postupne urobil zemiakové placky zo všetkého pripraveného cesta. Ešte horúce zemiakové placky som uložil na tanier a posypal som ich
nastrúhaným syrom. Ak sa rozhodnete urobiť zemiakové placky podľa tohto videa, dajte mi prosím vedieť, ako sa vám podarili. No a nakoniec, ako vždy, vám zaželám už iba dobrú chuť.